Väčšina selka. Ja mám čože stredko. Trička. Dvojvalec 16,5 koňa. 2,5 to je? 2,5? Také boli 2,5 dvoľa. No veď práve. Pietistovka. 55 rok. Tu máme 28 koní. Má klaxon pichnutý. Takto pekne celá aj spalko. A je to toho. Hodene. Česecky javky. Cara. Polícia je na. No, ale to je originál, bo to bola taká tá skrinka, tá bola originál. Áno, to sa bolo. Oni to dávali asi majaký. Ja bez papierov po starom Jankovi. Má to garáži asi.
sa tomu. Pozeraj na tie decká, ktoré tu vidím, tak si te pomenej, ale aby aj oni dostali, čo treba, aby sme nezabudli, že my sa prezneme na detička, na tú výsku. Takže poprosím vás, tak si tu zahráme, trošku zasúťažíme. Možno budeme hľadať medzi vami najstaršiu a najmladšiu účastníčku. Nemám na mysli vaše baby, samozrejme, hej. Vlastne na mysli javu, alebo čo za tu ešte, ne? Juniere. Seriedne plexi. Motori. Ako tých naraz, kde som na celý spolu, veľmi domáčiel, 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 veľmi domáčiel